Ahojte, my v Nexineo vyvíjame, vyrábame a dodávame virtualizované počítačové vybavenie, ktoré má oproti bežným počítačom množstvo výhod. Miesto počítača alebo notebooku má každý užívateľ iba miniatúrnu zobrazovaciu jednotku Neo, ktorá sa ovláda prostredníctvom štandardnej klávesnice a myši. Zobrazovacia jednotka Neo nemá žiadne pohyblivé časti, ktoré by sa mohli pokaziť. Jej spotreba je len 5 W a životnosť minimálne 10 rokov. Výkon pre desiatky alebo stovky užívateľov dodáva centrálny server, ktorý môže byť v Taver alebo v rekovom prevedení. Centrálny server NexiGo je k zobrazovacím jednotkám Neo pripojený prostredníctvom štandardnej LAN siete a beží na ňom operačný systém Windows Server. No a prečo by práve Nexineo malo byť Smart City projektom? Pretože samosprávam prinášame 90% úsporu elektrickej energie, dvojnásobnú životnosť počítačového vybavenia, jednoduchú správu, zvýšenú kybernetickú ochranu, 90% úsporu elektronického odpadu a emisí CO2 a v neposlednom rade elegantnejšie a zdravšie pracovné prostredie.